prezident, hlava Slovenskej republiky, osoba reprezentujúca štát navonok i dovnútra. Áno, že to je asi zhruba tak, ako... takže z toho pohľadu si myslím, že je treba o tých veciach hovoriť. Nie celkom chápem, že teda o čo ide. A určite si myslím, že budúcnosť bude aj o tomto. Povedal som áno. Urobil som z Pellegriniho predsedu vlády. Priatelia, premiér, nepremiér, pri svojom nástupe do funkcie, ak chceme mať na jeseň úrodu, musíme sa o to postarať. Milí priatelia, už o niekoľko dní sú tu Vianoce. No pozrite sa, mne to trvalo ani nie rok a pol. Takto to ďalej ísť nemôže. Slovensko po 10 ročiach opäť potrebuje zmenu. Povedal som áno. Peter Pellegrini 2020. Zodpovedná zmena. Všetko dobré. Sa nám nepodarilo voľby vyhrať. To od týchto ľudí, ktorí dostali závratnú politickú kariéru, očakávam, že teraz budú robiť pre Smer. Ja som sa ľudsky a mentálne rozišiel so stranou Smer aj s ním osobne. Národ má vždy rád zradu, ale nenávidí zradcov. Čas ukáže, aký to je príbeh. Povedal som áno. S odporúčaním gestorského výboru schváliť. Prítomných 78 poslancov, za 78 poslancov. Od samého začiatku som bol presvedčený, že Smer a Hlas sú predurčené na blízku spoluprácu. Pána nového poslanca z Progresívneho Slovenska by som len chcel upozorniť. Dodržujte nejaký dress code, pretože... Z úcty k Ústave Slovenskej republiky by ste mali mať oblek riadne ustrojený alebo kroj. Máme o chvíľku prezidentské voľby. Náš kandidát povedal jednu vetu. Ráno vyvenčím Garyho. Chcem prezidenta, ktorý nerozdeľuje, ale spája. Prezidenta, ktorý sa postará o celú krajinu. Pravdepodobne výborné halušky sa vždy s istotou dajú nájsť na Liptove. Prezidenta, ktorý ochráni naše tradičné hodnoty. Samozrejme s dobrou brinzou. Prezidenta, ktorý rešpektuje každý názor. Otázka je, kto chce, čo chce. Prezidenta, ktorý dôstojne a sebavedomo reprezentuje Slovensko. Našu zahraničnú politiku budú sprevádzať prejavy zdravej suverenity. Ak hovoríme o pyrohoch, tak ja mám rád pyrohy plnené lekvárom a buď sú posypané makom alebo niečím iným. A na toto tá verejnosť potrebuje odpovede. A viete, čo je teraz hlavným obsahom jeho kampane? Pokoj, pokoj, pokoj. Povedal som áno. Pôjdete v sobotu voliť? Áno, pôjdem, lebo chcem, aby sme mali už konečne kult. Pokoj, pokoj, pokoj. Samozrejme. A prečo? Lebo keď nepôjdem voliť, tak rozhodnú za mňa iní. Hovoríme o posunie k zdravým názorom. Takže plne podporujem vládu. Toľko za mňa. Vláda a pán premiér má aj podporu moju ako predsedu Národnej rady, aj podporu predsedu koaličnej strany. Poznáte ma 20 rokov. Rozhodol som sa a budem podržtaška, podržtaška, podržtaška. Povedal som áno. Podržtaška, podržtaška, podržtaška.
Chcem prezidenta, ktorý Slovensku konečne prinesie pokoj. Pokoj, pokoj, pokoj. Pán prezident, novela trestného zákona. Určite. Pokoj. Nemám nič proti. Skrátenie premlčacích lehôt. Prirodzene. Návrh na riaditeľa SIS. Samozrejme. Zákon o STAR. Poznáte ma 20 rokov. Nech Boh ochraňuje Slovensko. Povedal som áno.